Ahojte. Srdečne vás pozývame pripojiť sa spolu s nami do online kaviarničky, a to v nedeľu 31. januára o 17. na facebookovej stránke. Takto spoločne ako farnosť oslávime Sviatok Don Bosca. Budem tam aj ja, tak príď aj ty. Rozprávať budeme o rodine, o živote, o modlitbe v nej a samozrejme nebudú chýbať ani svedectvá.